Ján Botto bol najmladším autorom štúrovskej generácie. Básnik, ktorý v rozvíjaní romantickej balady, ale aj v oblasti spoločensky príležitostnej poézie, ktorou sprevádzal významné udalosti národného života v 60. a 70. rokoch 19. storočia, sa do dejín romantizmu a literatúry vôbec zapísal ako nesmrteľný romantik, pozitívne vplývajúci na rôzne generácie ľudí aj v dnešnej dobe. Umelá balada s ponáškou na ľudové balady Žltá ľalia. Prečo Žltá ľalia? Áno, práve farba ľalie, pretože v skutočnosti je ľalia biela, symbol nevinnosti, čistoty. No tuná je ľalia žltá, symbol poškvrnenosti, viny. Symbolika mena podobne ako Adamko, Evička, boli podľa písma svätého, podľa Biblie, podľa knihy Genesis, prví ľudia, a meno Eva znamenalo, alebo znamená život, nositeľka života, ale aj vzatá zo zeme. A aj tá, ktorá neskôr spáchala prvý hriech. Rastie, kvety rozvíja, Evka, žltá ľalia. Žltá ľalia stojí mohyla. Na mohyle zlá chvíľa, na mohyle trnie chrastie, a v tom trní chrastí rastie, kvety rozvíja jedna žltá ľalia. Tá ľalia smutno vzdychá. Hlavku moje trnie pichá a nožičky oheň páli. Pomôžte mi v mojom žiali. Idú dievky z dediny, polievajú kvetiny, polievajú ľalie a hrob všetko popije. Idú chlapci z topory a sečú ako do hory. A to trnie ich rastie, jak ho zotnú, tak zrastie. A ľalia smutne vzdychá. Hlavku moje trnie pichá a nožičky oheň páli. Pomôžte mi v mojom žiali. Hej, stará mať, vy budete o tom znať. Povedzte nám, keď viete, čo je to tu za kvietie. To je deti, to je tá Evička tu zakľatá. Sadnite len okolo, poviem vám, jak to bolo. Stála tu raz chalupčička samá, samá samučička. Stála ona medzi lesy, jak ľalia medzi plesy. A v nej mužík so ženičkou, ako holub s holubičkou. Žili si tu v zime, v lete, nevedeli nič o svete. Žili si tu sami dvaja, jak dakedy v prostred raja, sám Adamček sám s Evičkou, ako holub s holubičkou.
Hej, Evička, aniel bielý, nedal bych ťa za svet celý. Ja, Adámko, bez teba nechcem ani do neba. Tu dva prsty hore vzali, na zem, nebo prisahali. My budeme večne svoji, nás ani smrť nerozdvojí. Vejú vetry, povievajú, dni za dňami uchádzajú. A Adamček sám s Evičkou ako holub s holubičkou. Raz Adamček sadne k stolu, skloní bielu hlávku svoju. Ach, Evička, má perlička, chod na čistec do lesíčka. Kým Evička s čistcom beží, už Adamček mŕtvy leží. Pod prach si ho pochovala, ako na neho pamätala. Spí, Adamko, v pokoji, my budeme vždy svoji. Vejú vetry, povievajú, dni za dňami uchádzajú a Evička samučka vzdychá tu jak kukučka. Prvý mesiac, čo hodina, žena muža pripomína. Druhý mesiac, čo deň, to deň a na tretí raz za týždeň. Už sa hrobček uľahína. Žena muža zapomína. Sotva hrobček uľahnutý, už je Adam zabudnutý. Prešiel rôček, aj žiaľ z očiek. Kto si klope na oblôček? Kto to? Ja som z mesta, blúdim, neznám, kde tu cesta. Tam napravo, mladý pane, za potokom na tej strane. Hora hučí, dáždik rosí a na dvere klope kto si. Neznám, ako cestu vodu, nie dlavičky ani brodu. Vyšla Evka, pokázala. Túhľa, v krovi lávka malá. A pán jej dá peniaz zlatý. Budeš na mňa pamätati. Vejú vetry, povievajú, dni za dňami uchádzajú. Sotva prejdú tri či štyri, už k chalúbke chodník šíri. A v chalúbke pán už známy, v čiernom fračku, s kopítkami. Škoda ruží na kaluži, keď môže byť, kde zatúži, škoda živej osobe s umrelcom žiť na hrobe. Poď von, milá, z tej samoty, zavediem ťa do paloty. Poďže, milá, poď von, sťato, zavediem ťa v striebro, v zlato. Zavediem ťa do mesta, budeš moja nevesta. Evka dlho neniekala, pravú rúčku pánu dala. A on jej dal prsten zlatý. Večer prídem aj zo svaty. Vyšla Evka až na cestu. Hľadí ona, hľadí k mestu. Jak vyzerá, tak vyzerá od poludnia do večera. Ach, Bože môj, Bože drahý,
ešte nezrieť kolimahy. Už slnko preč, začne sa tmieť. A milého jak niet, tak niet. Ťažko čakať v noci vonku. Ešte ťažšie v pustom domku. Na ohníček triesky dáva a za každou povzdycháva. Poďže, milý, poďže ko mne, bo sa srdce trasie vo mne. O polnoci prach zapuká. Kto to? Ženo, púzma dnuka. Kto to, Bože? Či to on? On, tvoj Adam, ide von. Ide, ide spod prahu. Čís držala prísahu. Jaj, kohútky, spievajte, zamoriť ma nedajte. Hýbaj, hýbaj, milý, ko mne, lebo hnedky bude po mne. Idem, idem, moja žena. Už som tu von po ramená. Idem, idem spod prahu, či zdržala prísahu. Jaj, kohútky, spievajte, zamoriť ma nedajte. Letí, letí, milý, ko mne, lebo hnedky bude po mne. Idem, idem, moja žena, už som tu von po kolená. Idem, idem spod prahu, čís držala prísahu. Vrznú dvere. Tu ma máš, žena moja, či ma znáš? Ach, čo tu máš za podobu? Žena moja ako z hrobu, ani uši, ani zraky. Hľa, pod zemou je svet taký. Oči, uši, tam netreba. Tam sú svoji vedľa seba. Len čisto ty, Adam, ľúbi, tvár bez nosa, dlhé zuby. A čože tak hrkáš nimi? Huj od zimy, huj od zimy. Choď ku krbu, pri plameni zohreješ si chladné kosti. Oheň plamenie studený pre skrahnutých mŕtvych hostí. Tá príď zajtra na slniečko, to i mŕtvu zem ohrieva. Nie. Na tvoje chcem srdiečko priam, kým kohút nezaspieva. Ja aj nechocem, bojím sa ťa. Moja ľúba, čo máš z báťa? Boj sa, ženo, či neboj, ty z moja raz a ja tvoj. Tom ju pojme do náručia. On rumenie, ona bľadne. Kohút spieva, výchry zhučia i všetko sa vraz prepadne. Stojí, stojí mohyla na mohyle zlá chvíľa. Na mohyle trnie chrastie a v tom trní chrastí rastie, rastie, kvety rozvíja evka, žltá ľalia. A z polnoci jej zať mladý prichodí k nej na vohľady. Výjde hore na mohylu, tak on teší svoju milú. Ohnivý dážď na ňu leje a s rihotom trnie seje. A ľalia ťažko vzdychá. Hlavku moje trnie pichá a nožičky oheň páli.
Pomôžte mi v mojom prijali.